Po tom, čo Taliban získal v Afganistane moc, vodiči dostali pokyny, aby si vo vozidlách nepúšťali hudbu a nebrali ženy pasažierky, ak nemajú na sebe hijab, teda moslimskú šatku zahaľujúcu vlasy, krk a poprsie. Najnovšie Taliban zaviedol pravidlo nariaďujúce obchodom s oblečením, aby odstránili figurínam hlavy, a to s odôvodnením, že sú neislamské. Citujem, sú to modly a musia byť odstránené. Vyhlásil riaditeľ Talibanu pre podporu mravnosti a prevenciu nerestí Aziz Rahman. Hej, tak tuto by som ja mohol objasniť. Ono vlastne tento zákaz modlí, modiel, modl. Nerozumiem ti stále, modlí, ale nevadí. Z tohto sa už nedostaneš. Zákaz modlí. Prepáčujte, v tejto chvíli sa Mišková slovenčinárka zo základky doma, že Ježiš. To je vizitka. No, ako sa to povie, keď si múdry? Neviem. No, takže vidíš. Zákaz modiel pochádza ešte z judaizmu. Odtiaľ to prevzali, vlastne islám to prevzal, kde sa nesmeli už, preto ani v Izraeli, ani v judaizme nenájdete sochy nikde, lebo ono to vlastne pochádza ešte naozaj z Biblie, keď Boh si vybral Abraháma ako za vyvolený národ, tak Abraham mu vtedy povedal, že počuj, ale tak ja ti postavím sochu, aby som ťa uctieval. A on mu na to povedal, Boh nie, nestavaj mi žiadne sochy, žiadne modly, zabi syna. Hej? A on teda akože išiel zabiť a ten Boh mu povedal, ja to som žartoval, odrež si kus penisu. A on sa teda, ale radšej by som syna zabil, ale... A odtedy majú vlastne Židia obriezku. A naozaj. A tu vykonáva človek, ktorý sa volá Mohel a mňa vždy fascinovala tá jeho práca, že prečo to niekto robí? Akože je oddaný Bohu, ale asi nenávidí detské penisy. Čo to človek robí? Ja som sa strátil teraz. Ako Abraham v púšti. Ano. Potom sa to používa ako očka. Keď chceš... Olga! Ja neviem, či... Oška? Očka ako jednohúbky. Dobre, že si to nepočul. Ale otázka, Oli, keď už to ten Mohel zobere, čo s ňou? Kam ju dá? To ti povedala, ale radšej to prosím vás pekne, keby sa to dalo. Lebo keď ti vypadne zub, tak ten si odložíš. Poďme k veci. Áno, no. Samozrejme. Ja som za tú myšlienku a podporujem v tomto Taliban. Treba zahaliť vlasy, krk, poprsie a zvyšok obnažený, nie? Aziz Rahman sa teraz... Áno, je to presne, že tí Talibanci si neuvedomujú, že keď odstrania tej figuríne hlavu, že tí ľudia, ktorí chodia okolo výkladu, si oči popasú s väčšou chuťou na iných častiach tela tej figuríny. To je pravda. Ja som... A čo si povedal, akože však z vlastnej skúsenosti. Spomenul som si, jak som bol naposledy v obchodnom dome, ale čo chcem povedať, že ja súhlasím aj s Milanom, aj pri som pridal, že... Aj ja, so mnou. Aj s tebou, teda. Hej, že ja by som pritvrdil. Ja si myslím, že priatelia, a uznajte aj vy, aj televízni diváci, ste si to všimli tiež v poslednej dobe, že sa nám tu aj Eňa, aj Olinka už trošku začínajú tak rozšafnejšie. Už je tu, kde si odopnú gombíček, pomaličky toto. Kde to skončí? Ja si vravím, zahaliť aj Eňu, a tak tu budete chodiť pekne, len priezor na oči. Má to výhody, nebudete sa musieť maľovať, smiať sa nemusíte na nás vtipo, to nebude vidno pod tým. Jediné, čo sa bojím, že keď vás takto stretnem všade, Ježiš Maria, tak tam prídete s tým. Ešte, ale ja si ich potom budem miliť s poštovou schránkou. Ale nie. Vieš čo, toto treba pokračovať. Absolútne podpisujem, čo si povedal. Treba to urobiť, lebo to... A čo majú čo chodiť, nech sedia. Áno, presne. Víš, a takto to začína. Inak, čo si povedal, že sa nás zľakneš, tak to mne sa ráno muž zľakne aj bez burky. Tak ja by som sa vás dostal, ale ako? Ale čo mám povedať? Ale ja ti aj za tú snahu ďakujem. Podľa mňa, Miško, ak je gentleman, on by tiež prišiel v burke na podporu. V burke. Aj keď jemu by to prospelo, povedzme. Počúvajte.